Thank you.
čaká ešte 2 hodiny, plné 2 hodiny programu, tak si tie ručičky pekne oprieskáte. Dámy a páni, sme radi, že ste prišli spolu s nami spomínať piesňou, tancom, hudbou, ale i obrazom. V živote človeka 30 rokov nie je ešte nejaké významné jubileum, ale v živote folklórneho súboru, kde ľudia prichádzajú, odchádzajú, prichádzajú ako deti, odchádzajú ako absolventi, vysokoškoláci, niektorí sa vracajú aj v produktívnom veku, to už je, myslím, dobré výročie, pretože tento živý organizmus musí byť pripravený vystupovať v ktorej dobe počas celého roka. Chcel by som ešte na úvod povedať, že tento program je naživo vysielaný mediálnym partnerom www.folklorista.sk. Takže aj napriek tomu, že vám povedal, že máte vypnúť telefóny, ak chcete svojim zdárom dať vedieť, tak urychlenie ešte v tejto chvíli, že si ho môžu pustiť na webe. Ešte raz, vítajte na našom koncerte v 30. výročiu folklórneho súboru Sabinovčan. Prajem vám, aby ste omladli o 30 rokov. Thank you.
strihom preužiť túto choreografiu, pretože chcem povedať, že Balkóny sú bol Sabinovča vznikol v roku 1982. Už po roku fungovania v tomto novom státu, ktorý sme dostali, ktorý mal kinosálu, SVM sálu a klubovne nazvičenie, boli ideálne podmienky, aby bol tento súbor, ak začal tu pracovať tento súbor. Prvým riaditeľom Mestského kultúrneho strediska bol pán Andrej Petrov. Ja mám takú správu, že tu tak ja osobične vítam. Dobrý večer. Metodičku zaujímavéckej činnosti pani Magdalenku Gardošovú. Áno, Magdalenku, také veľmi pekné. Z názvom samozrejme nebol problém. Sabinovča bol na svete. Ako vedúci súbor a choreograf v prvých rokoch boli pán Michal Čupin, aj tento by mohol byť. Áno, máme tu pána Michala Čupina, dobrý večer. Žváha a František Hryža. V roku 1984 prichádza do Sabinova Štefan Kucko, skúsený choreograf, stáva sa vedúcim súboru na 2 roky. Žiaľ, ten už nevie medzi nami. Štefan Kucko aktívne rozbieha družbu a partnerstvo s poľským mestom Širovce, so súborom Chodoviaci, ktorý založila Alica Šipkievič, a rozbieha družbu s Centrom kultúry i štúky v Sirovciach. Po ňom prichádza na 13 rokov k súboru Jožko Perenčák zo Spiša, z Kežmarku, a obohacuje súbor o boránske tance. Pri pôsobení Jožka Perenčáka, to mi spomínam, bol za chvíľočku na scéne, treba spomenúť aj pána Andreja Novotného, teda neviem, či ten tu je pán Andrej Novotný, ak nie, tak ho pozdravujeme, ktorý pôsobí ako choreograf. Po ňom, a vlastne popri ňom ako korepetitor vedúci spevackej zložky a neskôr od roku 2002 aj ako vedúci pracuje v súbore pán Milan Hudáč. A ten je tuž, tak ten je tiež tu, tak ho pozdravujem. To už na riaditeľskom pôste v Mestskom kultúrnom stredisku pôsobí pán Juraj Navrátil. Dobrý večer, pán Navrátil. Už v roku 1987, o 5 rokov po vzniku si súbor samozrejme pre jeho kvality všímala Československá televízia. A teraz budete môcť vidieť, aký je dokument, ktorý natočil súbor. Všimnite si, ako sa bral v roku 1987 folklorovaž, kde bol to proste politická záležitosť a ideologická. Po tomto dokumente, ktorý zhľadnite, prídu na scénu Old Boys. Tak to hovoria po anglicky aj v Polsku, tak sme sa tiež prispôsobili tomuto názvu. Bývali členovia, ktorí tu boli, keď sa tento súbor zakladal, keď vznikal. Keď ich Miro oslovil, či by boli ochotní urobiť taký výstup, z veľkou radosťou sa pustili do práce a výsledok uvidíte za chvíľu. Na tejto časti programu sa autorsky podielali Vierka Horňáková, ktorá bola súbor od začiatku, Jožko Perenčák a pán Milan Hudáč. Na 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 na.
1982. Ako ste si určite všimli, okrem toho, že tu niekomu praskla struna a že nám zmizol jeden primáš, vymenili sa niektorí hudobníci, a to z prostého dôvodu, že, za nástroje si sadli aj bieli členovia ľudovej hudby Salinovčan, dnes už ľudová hudba Prešovčan. Predtým to video bol Meňanský, dnes je primášom Stanko Salonci. Všetko je v poriadku, musličky sú pripravené, môžeme pokračovať. To viete, súbor bol postavený, tanečníci začali cvičiť. Problém sú páni hudobníci, sú to páni, pretože hrajú v niekoľkých hudbách, majú svoj individuálny program. Narodeniny, krstiny, svadba, pohreb, 30-ka, 40-ka, 50-ka, svatá svadba a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je veľmi ťažko zohnať. Ale keď zahrajú, tak to sa nevyrovná žiadnej hudbe. Nech sa páči ďalší blok. Večeri čovi zem!
Yeah.
Jožko Ferenčáka, Ľudová Duba, Prešovčan spolu s Samirovčanom. Nedá mi, aby som nespomenula, že pri tanci a speve v tomto súbore sa spojila niekoľko ľudských osudov do manželského zväzku. Takže také orientačne dúfam, že som nikoho nevynechala. Manželia Horňákovci, Lukačovci, Šimoňákovci, Čekanovci, Semaníkovci a Kamínsky. Ešte jeden potlesk pre manželské páry. Vytvorili nám folkloristické rodiny. A ešte jednu pikošku, keď som sa rozprávala s pánom Budáčom, tak povedal, že aj on sa so svojou manželkou zoznámil práve v súbore, a to v súbore, pán Budáč Šarišan však. No, tak ešte potlesk aj pre Budáčov. No, neviem ako vám, a my sa znali úžasný. Zoberte si, že umelecky, či výkonne nestáli na javisku 20 rokov. No ale poďme ďalej. Súbor vznikol v roku 1982 a od tohto roku má niekoľko stoviek vystúpenia prebrázdil celú Európu, zašiel aj do Afriky a do Ázie. Zvlášť chcem vyzdvihnúť dve krajiny. Ako prvé našho suseda Poľsko. Poľsko, partnerské mesto Sierovce, sú našemu srdcu najbližšie. Sú to Slovania, srdeční, ich kuchyňa je taká dobrá a najlepšia ako naša. A tam súbor od svojho počiatku minimálne raz ročne vystupuje. Niekedy sa stalo, že aj trikrát. Toto priateľstvo nadviazal pán Štefan Kuckov s Alicou Šipkievič, spojili dva súbory, a to Horviakov a Savinovčan. A nadviazali toto priateľstvo a partnerstvo vynikajúco, a to trvá do dnes. V tejto chvíli chcem privítať medzi nami súčasnú vedúcu súbory Piesni a tancov, Zemi Šedeckej, Chodoviakov, pani Božinu Vojčuk z Poľska. Dobrý večer, Božinka, vítam sa vňa. Keď som sa raz Andreja Meževického, bývalého riaditeľa Centra kultúry Štuky, opýtala, prečo partnerstvo takým vzdialeným mestom, ako si je doce 500 kilometrov, odpovedal, láska a priateľstvo musia prekonávať veľké prekážky, aby zosilnili a vytrvali 500 kilometrov. Vytrvali a silnejú. V tejto chvíli by som ešte chcela položiť tieto nádherné zvonce z rúk z okolia Sabinova za všetkých tých, ktorí sa nedožili tejto 30-ročnej oslavy a spolupracovali. Od juhu na sever, zľava, doprava, hore, dole. Keby som chcela vymenovať také veľké mestá, Gdyňa, Gdansk, Varšava, Vodava. Tu za hranicami ja nehovorím, no som, stále som už. Rabka, Zvor a mnoho iných takých malých dedín, všade nás pozývajú a my radi ideme na ich festivaly. Určite ste si všimli v jednej takej prezentácii, čo tu bola, aj fotografiu Adelky Gulašovej v rozhovore s Janom Pavlom II. Pápežom. To bolo na spoločnom zájazde Chodoviakov a Savinovčana práve v Taliansku. Myslím, že toto bolo také spečatenie priateľstva týchto dvoch súborov. Tak a môžeme pokračovať. Prvé poľské peniažky, prvé! No,
decionálnom víne. To sú také slovenské záhraje. Budú Šangajovina na stenke. Priateľia, práve tento zázrak mi pomohol dovršiť svoje vysoké C. Chcete sa so mnou podeliť o môj krásny hlas? Dajte si pohár vody so soľou. Pôjdeš na ňu? Spettacolo radiodirettrice del gruppo polacco, la signora Alice Stitkiewicz. Applaudiamo. È un direttore del gruppo cecoslovacco e coreografo anche, il signor Josef Ferenczak. Yeah.
otvorili si bol sami na očerami, jeho prví členovia. A to už neviem. Majú za sebou vystúpenie ešte v piatok, kde zažili obrovský potlesk a úspech a pridávali, no proste, do vyčerpania. A to už vstupujeme do najnovšej éry folklorného súboru Sabinovčan. Od roku 2002 vedie súbor Miroslav Fabián. Vypracoval sa z detského tanečníka od roku 1992 až po súčasného aktívneho tanečníka a umeleckého vedúceho súboru. Pod jeho vedením súbor pripravil 4 premiérové programy, venuje sa detskému folklornému súboru Sabiník a vo vlastnej režii i škole tanca pre najmenšie deti. Tu súbor kvalitatívne vyrástol a pravidelne sa zúčastňoval regionálnych súťaží vo veľkých i malých choreografiách, kde vždy obsadzoval popredné miesta. Za chvíľu uvidíte jednu choreografiu, volá sa Werbung, naživo, so súčasnými tanečníkmi a vo videoprojekcii Werbung z minulých rokov. Popriekal som to na generálke, chcela som povedať, že na pódiu uvidíte dvoch tanečníkov, ktorí budú aj vo videoprojekcii. Dúfam, že to teraz nepopletiem. Laca Trojanoviča, ktorý bude tancovať v takom červenom kabátiku ako vojak, ktorý verbuje, a Maťa Rojaka, ktorý bude tancovať solo. Tak držte im palce, nech im to vyjde tak dobre ako vo videoprojekcii. Yeah.
Prístav je plný trajektov, ten náš však odchádza až o polnoci a tak je času dosť. Slovákia, bonjour! Prvá zmena. Sľubovaný sprievodca nás síce čaká, ale na druhom brehu mora. A tak si šéf súboru a tlmočníčka musia poradiť sami. Muzikantovi dlho vyťahujú nástroje a v prístave je odrazu oveľa veselšie. Všetko sa podarilo. Aj dostal lístky na plný trajekt, aj sa úspešne nalodiť. Len ten kinedril, keby sme viacerí nezabudli zobrať. Je 30 minút po polnoci a o chvíľu vyrážame. Pred nami je 10 hodín plavby a horúce Alžírsko. Filé v uliciach Sidi Bel Abbes má úžasnú atmosféru. Afričania sú milí, pohodoví a pozorní. A na dievčatá z Osabinova, zvlášť blondínky, pozerajú ako na bohynie z iného sveta. A strachu o bezpečnosť účinkujúcich boli podobné akcie až do tohto roka tabu. Dnes sú tu súbory z Turecka, Grécka, Maďarska, Ruska, Nepálu, Arménska či Indie. Divácky mimoriadne zaujímaví boli tanečníci zo Sýrie, bojovní dvojmetroví Tuaregovia zo Sahary a roztomilí bubeníci z francúzskych Antíl. Podobne ako Slováci, aj Alžírčania majú svojho policajného
policajného prezidenta. Počas festivalu a za asistencie televíznych kamier prišiel otvoriť novú mestskú policajnú stanicu. Sabinovčan pritom za sprievodného hrmenia pušiek asistoval. Treba podotknúť, že na práve poludnie, keď teplota v tieni presahovala 40. Problém bol akurát v tom, že na námestí pred policajnou stanicou žiaden tieň nebol. Vysokoškolského internátu je našťastie chladnejšia a tak sa tu dá skúšať na súťažné predstavenie v divadle. Energia zatiaľ nechýba a najmladšia členka súboru to dokazuje aj na improvizovanom parkete. Bubeníci z Antíl neveria vlastným očiam. Európanka zo Sabinova sa zvrta lepšie ako domáci. Festival Cidibel Abbez je súťažný, Sabinovčan čaká aj 15-minútové špeciálne vystúpenie pred medzinárodnou porotou v mestskom divadle. Typicky naklonené dopredu a to robí tanečníkom trošku problémy so stabilitou. Zdá sa však, že porotu šarišský folklór zaujal. Výsledky však vyhlási až na konci festivalu. Africká strava je dosť jednotvárna, väčšinou baranina, dusená zelenina a pozostatok francúzskej koloniálnej nadvlády, výborné bagety. Na čo si však našinec ťažko zvykne, sú všade prítomné mačky. Čierne, biele, strakaté sú všade v kuchyni i v jedálni. Nuž iný kraj, iný mrav. Na všetko sa ale dá časom zvyknúť, aj na africkú hygienu. Miestne zmrzlinárne mi slovenský hygienik okamžite zatvoril, folkloristi však vydržia veľa. Najprv sa skúsmo ochutnávali miestne nanuky a potom aj kopce zmrzliny. Takto policajti sprevádzajú prezidentov, na Slovensku peniaze do bank a v Alžírsku dva autobusy plné Sabinovčanov rozhodnutých vykúpať sa v Stredozemnom mori. Pláž v prístavnom meste Orán je porovnateľná s plážami v Európe, len more sa zdá byť viac búrlivé. Ani vyššie vlny, ani strážiaci vojaci a policajti však nezabránia členom súboru si plnými dúškami vychutnať tieto okamihy. Hodinový relax pri mori skončil a festival vrcholí. Pred Sabinovčanom je posledné finálové vystúpenie na miestnom amfiteátri. Nálada je výborná, zodpovednosť veľká. Skúša a trénuje sa i v autobusoch či na ulici. Prísna ochrana je na každom kroku. Policajtov vidieť pri vchode na amfiteáter medzi divákmi i pred pódiom. Sabinovčan začína osvedčeným temperamentným cigánskym tancom, potom niekoľko minút na prezlečenie krojov a nasledujú tance zo šariša. Publikum je spokojné, slovenský folklór sa v Alžírsku páči. Záver festivalu a práve dnes sa ukázali tie vysoké teploty, že predsa mali tu naše hudobné nástroje. Obetovali sa mi klávesy, cymbalu, teraz počas vystúpenia praskli nejaké struny, takže je to záťaž aj na jednak na nástroje, aj pre nás, lebo ten okamihus predsa nie je zvyknutý na tie teploty. Najväčšie problémy sme zažívali najmä s obrovskými prestojmi, tam aj veľa sa čakalo na všetko, nevedia nám veľmi dobre zladiť muziku, dá sa to pochopiť, keďže oni nepoužívajú melodické, ale skôr harmonické nástroje, ako teraz môžeme počuť za mnou. Tesne pred vyhlásením výsledkov na pódium pozýva moderátorov zástupcov súboru. Zatiaľ nikto nevie, za aké miesto, preberajú umelecký šéf Miro a vedúca tanečnej zložky Paťa. Každý je zvedavý, ako vlastný Sabinovčan v tvrdej konkurencii dopadol. Druhé miesto, a ty chceš znamoť? S Afrikou sa Sabinovčan lúčil typicky hudbou a spevom, ktorým z veliteľského mostíka prilákali i kapitána trajektu. A
aby tá rozlúčka bola naozaj taká, aká má byť, neváhali muzikanti z podpalúby a po schodoch vyniesť ťažký cymbal. Veď akáže by to bola cymbalovka bez cymbalu. Ktorý natočil Peter Navrátil zo Slovenskej televízie a hovorí nám, ako prebiehal taký zájazd v Alžírsku, ale nemyslíte si, že to je medlízeť. Vidíte len také torzo, naše súbory, teda náš súbor stojí dlhé hodiny v nejakej bočnej ulici, kým sa zoradíme, kým je dlhá promenáda, paráda a viete, tie naše kroje majú tie spodničky, lajblík, košelu. Tam je 40 stupňov. To vystúpenie, ktoré ste videli, bolo neskoro večer a ráno znovu takisto. A napriek tomu súbor tvrdo celý rok pracuje, aby išiel na zájazd. Chápete to? Súbor navštívilo také krajiny, ako je Belgicko, Francúzsko, Portugalsko, Taliansko a Alžírsko. Videli ste záznam. A prišlo druhé partnerské mesto, tento raz v Turecku, blízko hlavného mesta Ankary, volá sa Čubuk. Zlaté siedlce, 500 km, toto bolo 2 500 km. Túto krajinu folklórnemu súboru Sabinovčan otvoril rodák, odtiaľto absolvent gymnázia v Sabinove, pán Vladimír Jakabčín. Veľvyslanec v Ankare, veľvyslanec Slovenskej republiky v Turecku. A začal patriť samozrejme obrovská vďaka. Poprosím aj o potlesk. Lebo sprístupnil Turecko od, ako Poľsko, od severu na juh, od východu na západ. Skúsim len tak. Kde sme všade vystupovali v Turecku, v Edirne, Istanbul, Buik Čekmeče, Ankara, Čubuk, Trabzon na severe pri Čiernom more, Adana pri mori Stredozemnom, Izmir, tamto Denizli. Niekde aj dvakrát ročne, čo isté nie je ľahká záležitosť. Spomeniem zase len takú zaujímavosť, že keď sme boli na festivále v Izmire, chcem teda ukázať, že Sabinovčan to nie je nejaké bečko, že proste na najvyššej úrovni recepcie oslavy dňa ústavy Slovenskej republiky na veľvyslanectve. Ďalej spomínam tu Ivanku Zahorákovú, ktorá letela špeciálom z Izmiru do Ankary, aby sa tam stretla s tureckým prezidentom a s tureckým premiérom. Vychutnajte si teraz ďalšiu choreografiu Lačné parobci a potom skvelé speváčky folklórneho súboru Sabinovčan.
tam zahrávali nejaké melódie, jednokopia, najprv sme niečo urobili, potom sa nejaká melódia a tak. Ale že sa to vrstili celkom tak, akože, že by sa za to nemusel hambiť. Ani sľub, ako hovorím, úplne akože zodpovedne, lebo je to istým spôsobom vystávané takým spôsobom, že vždy sa prináša nejaký atraktívny nový prvok, ktorý toho diváka myslím, že môže natchnúť, že je to také troška netradičné spracovanie, ale o to zaujímavejšie. Takže som rád, že to je práve Cigán a že to je vo folklórnom súbore Savinovčan. Tam sme sa stretli, to bolo v lete v Krivano. A poprosím ma vlastne, má takú myšlienku, že aby som urobil nejakú tanečnú suitu z takej dediny pre súbor Savinovčan, kde žije viacerých národností pred lesom. Že všetky tieto tri charaktery od týchto národností musia ovládať a potom na druhej strane ešte aj duševne sa stotožniť s týmito národnostami, lebo každý jeden maličký tanček v tejto tanečnej suite bude mať iný charakter, iný obsah, inú dynamiku i inú takú štruktúrálnu výstavu a to bude veľmi náročné aj pre interpretov. Už poznáme trošku dlhšie a mám z týchto mladých ľudí veľmi príjemný pocit, veľmi chcú, pekne robia, sú disciplinovaní a ja len chcem im dopriať potom premiére veľa, veľa úspechu.
Ďakujem.
spevácká zložka pod vedením Katky Levčíkovej. Kultúrny súbor Sabinovčan vysiela do sveta dobré správy o svojich aktivitách a tak sa dostala do pozornosti médií, lebo ak je niečo dobré, novinári to iní objavia. A tak jeho členovia a vedúci boli ako hostia v slovenskej televízii po každom zájazde, vysiela sa o nich film, zúčastnili sa televízneho posedenia pri cymbalovej muzike, súťažili v Kapure a boli niekoľkokrát hostiami Drišákov, Senzusu, Ivana Mátka a podobne. Pozrite si krátky záznam. Vítajte u nás, vítajte v Šariši, vítajte v bývalom kráľovskom meste Sabinov. Sabinovčan, ktorý vám o malú chvíľočku zakrapci, aby nás trošku rozohrial, tejto zime mimochodom máme tu minus 8 stupňov. Aké tance v tomto chladnom počasí zahajú najlepšie? No určite to je dneska šarišská polka. Poďme sa teda uvoľničky premiestniť v sebe do našu. Niečo dynamické, slovenské, cigánske, alebo čo? Výborne, máme tu pre vás všetko v jednom. Prichádza umelecký folklórny súbor Sabinovčan.
Čardáš, najnovšia choreografia folklorného súboru Sabinovčan. Áno, sol ľudové hudby.
hudba Prešovčan a ľudová hudba Sabinovčan. Prinášala aj starozalánsky Matúš Pažický a najviac spieval Tomčo Rukák. A ideme do finále. Predovšetkým vedúcemu folklórneho súboru a režisérovi a scenografovi tohto predstavenia Miroslavovi Fabianovi. Už sa páči, prosím, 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 Miroslava Fabiana.
je vedúci folklorného súboru aj detského folklorného súboru Sabuník. Chcela by som poďakovať za tanečnú zložku jeho manželke Patricii Ivančíkovej Fabianovej. Ďakujem Katke Lubčíkovej. Ďakujem pánu Hudáčovi za spevácké kreácie v dnešnom programe. Ďakujem solistom Jožkovi Ferenčákovi, Vierke Horňákovej. Srdečná vďaka. Samozrejme všetkým vám, ktorí ste sa zapojili do prípravy tohto programu a hudbe vzadu. Prešovčan, Sabinovčan, Matúš Pažický. Matúšovi Pažickému, ktorý dnes prinášala, Salámci Dostanovi, ktorý prinášala a vedúcemu ľudovej hudby Sabinovčanu Jankovi Bakovi. Samozrejme, tento program mal ešte mnoho tvorcov. Pri svetlách sedel Peter Skočej za pultom ozvučovacím Majo Nálepa, ktorý bol dneska aj ocenený. Je našim dvorným zvukárom. Pani Baková, ktorá odovzdala kvety, je organizačnou vedúcou tohto súboru a naozaj urobila veľký kus práce. Samozrejme, áno, pani Baková. Aj všetkým pracovníkom Mestského kultúrneho strediska chcem poďakovať. Pri videoprojekcii sedia Ľubo Pavlovský. Proti všetkým, áno. Proti všetkým zvyklostiam a protokolu vítam medzi nami primátora mesta Sabinov, pána Petra Molčana a poprosím ho pár slov. Takže príjemný dobrý večer. Asi pred 4 hodinami som prijímal folklórny súbor Sabinovčan v obrannej miestnosti Mestského úradu, takže teraz rozmýšľam, aby som sa neopakoval v svojom slávnostnom príhovore a vďakovaní. Ale predsa dovolte, aby som tiež vyslovil niekoľko myšlienok v súvislosti s výročím tohto folklórneho súboru Sabinovčan. My sme vlastne toto podujatie, keď sme pripravovali Dni Sabinova 2012, aj toto výročie tam spadalo a som veľmi tomu rád, pretože nedeľa vždy pred začiatím týždňa, hlavného týždňa Dňa Sabinova patrila domácim súborom. Predtým to boli to divadelná amatérska scéna Sabinovská, dnes Sabinovčan. Som tomu veľmi rád, pretože Sabinovčania vlastne predviedli Sabinovu to, čo majú radi, to, čo vlastne naši predkovia alebo čo dokázali v minulosti a tie zvyky, obyčaje, tá láska folklóru, to vlastne dnes bola týmto úžasným súborom Sabinovčan prezentovaná. Chcem sa preto poďakovať nielen mene svojom, ale celej sabinovskej verejnosti a ak teda môžem aj všetkých vás tu prítomných tomuto súboru. Ozaj je to vyše 100 umelcov. Ja som spomínal v tom príhovore na radnici, treba začať umeleckými vedúcimi, ktorí vlastne založili tento súbor a až do dnešných chvíľ ich dovedli do takéhoto majstrovstva. Určite treba poďakovať všetkým tanečníkom, všetkým hudobníkom, všetkým speváčkam,
Osobitne sa chcem dnes poďakovať aj All Boysom a Old Girls, sorry, pretože... Boli ste úžasní a je to krásne, že ste dostali aj priestor a dokázali ste opäť vaše majstrovstvo. Keď ste mali 25 rokov, mesto Sabinov vám udelilo najvyššie ocenenie. Najvyššie ocenenie mesta je cena mesta. Mestské zastupiteľstvo vtedy vás ocenilo, takže asi budeme musieť zmeniť štatút mesta a vymyslieť ďalšiu vyššiu cenu, pretože momentálne to nie je, ale ja prichádzam vlastne a prišiel som s veľkým poďakovaním a to touto kyticou rúží, 30 rúží pre vás všetkých účinkujúcich. Takže mene ešte raz mojom mene všetkých Sabinovčanov. Ďakujem veľmi pekne za reprezentáciu a máme všetci nádej, že toto výročie nebude posledné. Hovorím to preto, lebo je tu zázemie mladých folkloristov, je tu Sabinik, ktorému pripravujeme zaujímavý výjazd a turné do Turecka. Verím, že ešte tento týždeň s primátorom mesta Čumbuku doladíme niektoré veci a v septembri malý Sabinik pocestuje a bude reprezentovať naše mesto. A ten je zárukou toho a zárukou je množstvo mladých ľudí, ktorí sú tu, že Sabinovčan bude naďalej potešovať a lahodiť našej duši. A zakončím to, aby som to už dlho nerozprával, pretože tu sú vzácni hostia, ktorí takisto asi chcú prísť poďakovaním. Tak len sa hádam poslednú takúto vetu. Československo má superstar, ale Sabinov má viac, má Sabinovčan. Ďakujem. Ďakujem. Ja musím dať znovu kalabu, už mi tak horúco, že už nevázem. Vážený prítomný, včera som toto slúchal asi 30 raz od jedného našeho kamaráta, odvážený prítomný. Žena moja mi povedala, že nemám rozprávať brz dlho a bude to dobre. Ale dovolí si mi predsa len jednu vec. Splnil si mi taký jeden sen, pretože pred zhruba asi 20 rokmi, keď som bol ešte taký chlopec, 14 ročný, prišiel do nás jeden pán a proste kúka a hovorí otcovi: "Takého syna máš? To co hodneš na súbor?" Čo ja kúknu, ja fotbalista, to co ja tam na súbor, co to tu ten Ujko chce? No a dneška vlastne ten Ujko stojí tu a ja mu z celého srdca ďakujem. Jožko. Ja ďakujem hlavne i bývalým tanečníkom, bývalým, vidíte sa, už nie sú bývalé, terajším zrelým tanečníkom a tanečnicám, pretože ja to takisto považujem za splnený sen, keď som prišiel do Sabinovčanu a tak jak Mirko Lukáš, Jožko Brúza, Vlado Čekán a ostatné Vierka Horňáková a spolu učili me tancovať sa. Dneška pamätám, že Vierka Horňáková hovorí: "Ty co chodíš toto vypolienú rúcu, však še vycáhni." A vlastne podarilo sa mi vlastne ten pocit, ktorý oni mi dali z toho úspechu, z toho javiska, im vrátiť. A dúfam, že mi to ľudia podarilo. Keď nie, tá prebačce, a keď mi to podarilo, som šťastný a bardzo mi vám ďakujem. A Jožko, chcel by ty šibul za goráľa bez opaska, bez valášky. Takže príjmi to, prosím. Ďakujem. A čo považovať tomuto folkloru? Jednoznačne, veselú mysľ. A to, keď človek má, všetko dokazuje to, že môže aj nadalej účinkovať s radosťou, folklórom, všetkým to. Ale ešte jednu vec, musím poďakovať mojej manželke. Péšo! Ešte zapomínam na
raz stále časí. Nechodka, nechytelo. Ale púl som všetko znal, zdokonalíc a som píšal k tému folkloru. Ďakujem pekne, vítajte ešte raz medzi nami. Ďakujem. Či na Glazorik. Treba ťa stiahnuť spory, alebo čakajú hostia ďalší. Ja už len prevať sa jedinami, pretože 30 roky nedajú všetko do 2 hodín z mesi, každý asi pochopí. Ale chcem už len povedať jednu vec. Ja len teraz by som sa pozval len takú partiu ľudí, ktorí furt stali pri mne a dlhé roky sme spolupracovali na rôznych, neriešili sme len program, ale rôzne. Poprosím, Jožko Váhovský, Lenka Semanová, Janko Varga, Julia Šejemanová, Martina Fetejová, Katka Lupčíková a Patricia Ivančíková. Tomu, že by sa znali, toto sú tanečníci, vedú sa spevu, Zlatá kočka, Mladá slobodná. A ľudze, z celého všetca vám ďakujem. Toto tu ľudze sú ze mnou, odkedy ja som začal v podstate chodiť, ale oni chodili do Sabinika. Počkaj, odkedy v Sabiniku šiť? Bol. 94, 90, no, sa zober si kedy roky to. A vytrimali. To je úžasné, úžasné. A ďakujem vašim rodičom za to, že vás zrobili a že ste tu. A už len jedno, samozrejme už sme tak, ktorí videli, že chodím tu s kapelou našu baviť a chcem všetko pozdravovať z veľkého srdca Jankovi Bakovi a Tončovi Liptakovi za to, že ma naučili baviť a môžem s nimi chodiť po všetko. Chlopci, ďakujem. A vám, milí diváci, ďakujem za to, že máte radi Sabinovčan. Ja furt hovorím, že ja už sa tu cítim tak doma, jak nikto a strašne sebe vážim to ten náš kraj a som hrdý na to, pyšný, že som Šarišan, že som zo Šariša chlopek parobek a že som Sabinovčan. Ďakujem. Ďalších gratulantov by som ešte chcela povedať, že dnes, ako povedal pán primátor, boli 11 členovia folklórneho súboru Sabinovčan prijatí slávnostne a s Pozim pripravil takú malú oslavu. Takže poprosím teraz našich polských priateľov Boženku Vojčuk a súbor Kadoviaci. Zadanie, ponieważ mam mówić coś, ale przecież ten koncert mnie tak poruszył osobiście, dogłębnie. Toż ja od tych 30 lat byłam na tej scenie, współpracowałam z Sabinowczanami, Sabinowczanie i Chodowiacy, to jedno. Dlatego przedstawię gościa, z którym przyjechał, Marek Ciuchak, również pewnie przeżywa to, co ja, bo on jest też oddwoje Chodowiacy. Witam serdecznie. Oczywiście, że przeżywam to bardzo. Pierwszy raz na tej scenie byłem 25 lat temu i coś tu czuję mały szwindel, bo właśnie odboje tańczą jak 20-latkowie. Ja nie wiem, co tu jest grane. Josko, jak to jest? Macie 20 lat, jak tańczycie. Potem powiem. Okej, w imieniu naszych odboi, zawsze młodych 40-latków, składam na ręce naszego przyjaciela Józefa Ferenczaka te skromne kwiatki. Dziękuję za wszystko. Myślę, że tak wszyscy porozumieli, że są silnie wzruszeni, a dojadli ranowym koncertom. Mi się patrzy, bo nie każdy. A ja teraz kwiaty chciałabym przekazać dla całego zespołu, ale na ręce Mirosława, bo mam dla ciebie coś jeszcze. Osobiście ode mnie zestaw płyt z polską muzyką, żebyś się w niej zakochał i żeby na następny jubileusz Sabinowczan w swoim repertuarze miał polski taniec narodowy. Teraz na pamiątkę.
naszego dzisiejszego spotkania. Coś niecoś, może takiego trwalszego, żeby zawisło tutaj w waszej siedzibie. Oraz pewnie coś, co zniknie zaraz, trochę słodyczy, ale nie tylko dla dzieci. Tam coś niecoś jest, więc proszę panią dyrektor, żeby sprawiedliwie tutaj podzieliła. I jestem również emisjariuszką nie tylko mojego zespołu Hodowiacy, ale całego miasta Siedlce. W imieniu prezydenta miasta, w imieniu rady miasta, również dla zespołu upominki, które będą wam przypominać o tym, że jesteśmy przyjacielami nie na 30 lat, ale myślę, że na znacznie, znacznie dłużej. I poproszę wszystkich tych, od których zależy przyszłość zespołu, żeby o niego dbali. Pani Arvaju Evku za Prešovský samosprávny kraj, keďže tento koncert podporil aj Prešovský samosprávny kraj. Zabudla som ešte povedať, že sme dostali takú malú dotáciu aj z Ministerstva kultúry. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán primátor, vážení členovia súboru Savinovčan. Náš národ nemôže byť chudobný, keď má také bohatstvo vo svojich piesniach a tancoch. Ďakujem vám veľmi pekne. A vy práve toto bohatstvo rozdávate nám, svojim vďačným divákom. Ja vám prajem do ďalšej práce, aby ste mali chuť a radosť, aby vám struny hrali, srdce spievalo a duša sa roztancuje sa. Ďakujem. Tak ja by som ešte poprosila pána riaditeľa, bývalého pána riaditeľa. Nedvíha sa už? Pána Navrátila, samozrejme. Dobrý večer. Nádherné slova tu odzneli. Rozmýšľam, čo vám povedať, aby som sa neopakoval, aby to trošičku zanechalo pri srdiečku taký dojem. Aspoň taký, aký pri mojom srdci zanechal tento dnešný nádherný večer. Niekdajší bard Slovenského národného divadla Ondrej Žiariabek povedal kedysi pred rokmi jedné krásne slova. Ja si dovolím ich parafrazovať asi v tom zmysle, že kto sa venuje umeniu, a je to úplne jedno, či robí divadlo, či robí tanec, či robí muziku, či prednáša poéziu alebo maluje, predovšetkým spoznáva krásu. Spoznáva krásno a má tú výhodu, že ho môže rozdávať. Že žije niekoľko životov, že žije niekoľko vekov, a pritom učí žiť tých druhých i ako nežiť, i ako žiť. A to všetko je cez tú krásu. A kto sa tej krásy zmocní, povedal Ondrej Žiariabek, tak ten víťazí. Sabinovčan je na scéne 30 rokov. Nie vždy svietilo na jeho strechu slnko. Boli blesky, hromy, ľadovec, ale potom opäť vždy vyšlo slnko a tá krása išla ďalej. Rozdávali ju priehrštím plným, mladým, väčším, starším, vonku doma, u nás doma, v zahraničí a tak ďalej, a tak ďalej. Ja by som chcel len jednu vec povedať. Stali ste sa neodmysliteľnou súčasťou sabinovskej miestnej kultúry. Myslím si, že regionálnej i celoslovenskej. A čo je najdôležitejšie, predovšetkým, aspoň z môjho pohľadu, stali ste sa
súčasťou genialoci nášho Sabinova. Ja vám strašne blahoželám. A ešte jednu vec. Viete dobre, že ja som skupina pochvalu. Málo kedy som vás pochválil, ale dnes ste ma dostali. Ja sa vám kláňam a ďakujem vám. Kyticu z našho partnerského mesta, alebo od jeho jeho vyslanca, veľvyslanca bývalého, pána Jakabčina. Poprosím Kyticu. Milí oslávenci, členovia pokojného súboru Sabinovčan, je nám potešením, že môžeme byť gratulantami tak vynimočnému zaskupeniu rodákov, ktorí s takou láskou a nasadením udržiavajú a širia radosť, pohodu a malebnú kultúru našich predkov zo Šariša všade, kde sa prezentujú. Sme radi, že dobré meno, talent a skvelé výkony predvádzate aj za hranicami Slovenska. Pripájame sa k určite hojnému počtu gratulantov a prajeme k 30. súboru Sabinovčan ešte veľa dobrých choreografií a nápadov pre sprístupnenie rôznych zvykov našho regiónu svetu. Veľa úspechov, Olga a Vladimír Jakabčinovci. Naša narodeninová party 30 rokov pokojného súboru Sabinovčan sa končí. Ja verím, že nekončí naša láska k ľudovému umeniu, naša aj vaša, a že sa opäť stretneme s týmto súborom, možno za 30 rokov. Ďakujem, že ste prišli, že ste sa s nami tešili a ja sa teším, že sa znovu uvidíme pri dobrých programoch v Mestskom kultúrnom stredisku. Dovidenia. Vždy ste pozvané teraz na party vedľa, hej?